Flies go. Chcem ísť točiť úvod a nacvičím si pokrik Slovensko a dostanú gól. Teraz si ho nacvičím a už aj reálne začnem točiť a sekne RTVS-ka. No ale aj s takýmito problémami sa počas celého týždňa stretávame a ja vás tu opäť všetkých krásne vítam. Viem, že som sa vám dávnejšie dlhšie neukázal, respektíve sme sa neukázali a veľmi ma teší, že už ste sa niektorí z vás aj pýtali, že kedy bude video a tak ďalej, čo ma veľmi teší a hovorím vám, že tu je opäť ten tento víkend prcháme niekde preč, tak vám tu z toho nechávam krátky záznam. Dneska už je, keď to pozeráte, neviem aký deň, ale pravdepodobne už sa vie, či budeme alebo nebudeme štvrťfinále. Zatiaľ je to taká otázka. Ja samozrejme ostávam verný našim chlapcom a keď sa trošku som malinko vyjadrím k tomu hokeju, som veľmi rád, že chalani začali hrať niečo iné ako tradičný slovenský hokej. Začali korčulovať, začali sa biť len tie konce a tá kondička, tie závery. Nevadí, akože majú len smolu a nikto by si nebol povedal pre šampionátom, že dáme Kanade 5 gólov, síce ešte prehráme, ale že toľko gólov dáme. Takže za mňa úplne, že like a palec hore, tí nešťastní Nemci, čo už. Som rád, že sa zmenil ten klasický štýl slovenského hokeja. Zatiaľ toľko. My teda valíme smer Bystrica, vidíme sa v Bystrici. Sa od domcov. Servus. Kde ideme? Na výlet. Na výlet? Hej. A kam? Uvidíme. Jaj, no dobre. Asi Španí dolina. To je domcov, Anička je vedľa, moja žena si obúva topánky. Obúva mamuta. A ideme na výlet a tam je už Anička. Anička za 3, 2, 1 teraz by... Mam. A s Dominikom sme boli ráno pre mlieko. Konečne sme videli, ako sa čapuje mlieko do tých fliaž. A ideme asi teda pravdepodobne do Španej doliny. Dobre. Najväčšiu pravdepodobnosť. Naši sprievodcovia. Nebudete? A to je taký prístroj na mlieko ako vnútre, ten tam? Aj. Môžem, či? Nech sa páči. Ja potrebujem ten výťah. Lebo takýto výťah. To nemá ani v nemocnici. Ako nočná obloha. Ja
liesky sú parádne. Domso, ja viem, že už sme nastúpali asi 1000 výškových metrov. Minimálne. Ale kde naše sily dochádzajú, tam naša vôľa začína. Aha. A posilníme sa živou vodou z prameňa spásy. Čerpajme vodu. Kvalitná horská voda, kde lesný škriat kovia cikajú. Miška, tak si troška oddychne a povedz nám niečo pekné, ako to zatiaľ tu hodnotíš. Cítim sa ako paradajka v lete. Čo sa cítiš? Ako paradajka v lete. Šťavnatá a červená. Počuť, lebo tu troška fúka a môj mikrofón nie je až tak vetru vzdorný, ale toto, čo doniesol Dominik, všetci poznáte ako lietajúci tanier, ale konkrétne je to frisbee. Je to frisbee a hra, ktorá sa s tým hrá, ktorá kedysi u nás v Opatove bola veľmi medzi nami populárna, sa volá Frisbee Ultimate a veľmi dávno sme ho nehrali a s Dominikom si ideme troška zahádzať. Je tá fantastická štvorka, ktorá práve doskakala a využila naplno skružu zo studne
a zabavila ich asi na krásnych 20 až 30 minút. Kde je to bola hodina? Čo, ale ľudia. Najprv sme na nej hodinu sedeli, no. Sme ju tak pripravovali. Dominik, hľadaš hríby? Dominik, našiel hríb! Dominik, našiel hríb! Veľký ako... To bol ten povestný pánsky diel nad Banskou Bystricou, to čo ste mohli v podstate vidieť, bola Banská Bystrica a fúkalo tam, lebo vrch a všade okolo nič, ale krásne, pekne sme radi takýto výlet na sobotu, brutál, tutti frutti. Pozdravujeme domov, volal som včera s maminou, majú kopa roboty a my si tu takto výletujeme. Prepáčte. Ktorej asi najviac bola fotografovaná Špania dolina. Nemohol som sa sústrediť. Krásny kostolík. Pekne to tu vyzerá. Sice to miesto, odkiaľ sa fotí... Hej, bude asi zle rozumieť, ale toto miesto, odkiaľ sa fotí, asi zle bude vyzerať, ale asi nejako takto. Ja idem do slnka, ja mám okulár. Hej. Chytaj. Miška, vypni prosím nahrávanie. Alebo povedz mu niečo pekné, čo práve hráme. No môžeš. Hráme frisbee. Neviem, či vám niečo hovorí hra Frisbee Ultimate. Keď si predstavíte futbalové ihrisko, tak na takom ihrisku proti sebe stojí asi 7 hráčov, teraz už nie som si úplne presne istý, ako sú pravidlá. A tí ľudia sa snažia hádzajúci, lietajúci tanier chytiť ho v súperovej 16-ke, ako keby, alebo v takej časti ihriska, čiže tak nejaký ten domovský stánok toho súperového tímu tam ho chytiť. A druhý súper samozrejme sa snaží, aby im to padlo, alebo aby to chytili medzi tým. A tak sa v Amerike veľmi populárna hra a v Opatovej tiež. Dúfam, že túto sezónu si zahráme viac ako minulý rok. Mohli ma trafiť? Mohli ma mikrofónik môj. Nic som ti nezničila? To si bola ty? Nie. Chcela si ma trafiť? Nie. Moja vlastná žena. Moja vlastná žena ma chcela trafiť pri tejto hre. Nič, dúfam, že najbližšie budem hrať proti nej a vyhrať.
No a v nedeľu sme už len pekne krásne docestovali domov. Teraz už sa blíži ku nám ďalší víkend, preto vám prajeme, aby ste si ho pekne krásne užili. Dík, že ste si pozreli po dlhom čase aj toto video. Majte sa krásne, poslúchajte, nezabúdajte, ale čaute.